Môžem potvrdiť, že na základe právoplatného rozhodnutia Krajského súdu v Košiciach som vyplatil zhruba 44 300 klientom Horizontu peňažné prostriedky podľa rozvojového uznesenia spolu vo výške 15,2 milióna eur, pričom kľúč bol taký, že každý z klientov alebo z vediteľov dostal zhruba 4,5% z toho, čo bolo, čo prihlásil a čo bolo v konkurznom konaní schválené. Je pravda, že i keď som to vyplatil do Vianoc minulého roku, zhruba 15 až 20% je chybovosť, to znamená, všetky sa vracajú z rôznych dôvodov, zmena adresa, ktorú nahlásili veditelia, zmena priezviska, úmrtia a podobne. Tieto prípady sa priebežne riešia. Kde sa môžu klienti ozvať v prípade, ak naozaj menili svoju adresu? Môžu sa ozvať na mailovú adresu horizont.slovakia@gmail.com alebo telefonicky 055 62 33 640.